A čaute lidi. Dneska si zrieme Minecraft. Ale kúknite, ako som postavil mekač. A to myslíte, že je lepší mekač alebo nie? Ja myslím, že to je lepší mekač. Koľko mi dáte bodu? Poviete? Tak chcete, tak dajte like a odbier. Ja sa nachádzam do New Yorku a vy sa nachádzate do Nemecka. Či neviem, kde bývate. A poviete mi adresu. Poviete mi adresu, po neviem, kde bydlíte. Tak chcete môj super tablet, môj super 7 button, tak chcete, nie to reálny, ale tu fejkový. Tu fejkový merch môj superový. Je to luxus, je to reálny. Čujte, Myškom a Radkom viac videí, teda dáte like a odbier. A asi mister ma povie, jak urobím videa, áno? Tak čau. Nachádzame sa tu. Prosím, ale nevyrušujte. Som to postavil ja. Ak chcete moje viac videa, tak dajte like a odbier. Čau.